Milosťam! Tuto hodinu by ste chceli vybrať pre Matiasa nejaký dar. Takže začneme teraz tú hodinu, tú minútu z tu krstného otca. Od Maria do Viráka. Krstný otec. Taký príhovor bude dať, alebo s pani manželkou. Bože, manželka. No, presne tak. My prajeme Matiaskovi veľa šťastia, veľa lásky, veľa Božieho požehnania, aby nám vyrastol do krásy. A všetko najlepšie prajem. Sto, 200, 300, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000, 1050, 1100, 1150, 1200, 1250, 1300, 1350, 1400, 1450, 1500, 1550, 1600, 1650, 1700, 1750, 1800, 1850, 1900, 1950, 2000. Tady budeme pokračovat. 2000 tu máme. Budeme pokračovat, Julius, já máme 2000. Jdeme na to. Mario. 2050. 2100. 2150. 2200. 2250. 2300. 2350, 2400, 2450, 2500. Krstný otec Kristel, krstný otec Matiasa, Mario. A teraz by sme chceli vyzvať deda Matiasa, Jana Pechu. Ja? Myslíš mňa ako? Jedna, koľko? Myslíš mňa? Koho sú myslel? Mňa. Motra, Jana, Pechu. Dobre. Motre, ako dedo. A na televízii. Dobre, daj mi syna.
Takže matka ide. Martuň, babka ako? Babka s dedom? Jano s Dašou? Matiasovi? Matiasovi dajú reťazku. Kde? Matias. No? Dáš mi moje ešte motre? Motre! Áno. Ako synovi. A hlavne vnúčatkovi. Ako dar nejaký. Čo som schopný. Tak, daj, daj. Mojemu vnúkovu. Matias, u synku dedovi. Ako dedo vnúčatkovi. 500? 500? 1000? 1100? 1200? 1300? 1400? 1500? 1500! Podeci se! Podeci se! Podeci si, prosím! Čivča Juri? Aj s môj svojím synom, aj s potrom. Áno. Či len ty pesky? Dáme si, donosím moja žena. Dajte si. A ty to? S potrom, ty dáme si. Dáme. Za chvíľočku. Či? Pesto! Pozor! Stojíme ti s pesto. Áno. Daj si, kirvu. Ale však dáme, máme na to čas. Dáme vám kúske. Povedzme. Kvotre, 1500. 1500 stojíme. Počkaj. Káva, 1500. Ivan. 1500 stojíme. 1600? 1700? 1800? 1900? 2000? Poďme. 2100? 2200? 2300? 2400? 2500? 2600? 2700? 2800? Ale už mám poldeci. Poldeci? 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 8, 8. Už dám poldeci. 8, 8, 100. Ale čo? Pavel Paul. Tu? 8, 100. Kirvo, ty sebe nedáš? A nemáš turku? Dám sebe. Aj tebe sa, aj tebe sebe daj. Začni vymagil. Daj sebe. Reberko, jedu sa idem. Aj mi dám. Lucko Kirvi, daj Kirvi mu podeci. Bolo se, Kirvo. Na zdravie. Na zdravie. Dobre. 800. 800.
2900. 3000. 3100. 3200. 3300. 3400. 3500. No, to máš vidieť. Ale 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 to máš vidieť. Chceš to niečo do dedovcov? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500. Dedo Fabián. A babka. Babka prispela Matiaskovi 2500 eur. A to je pokrytie. Či po svachy. A dedovi a babičky si ty pijajú. Ivan. Babičky. Dedovi a babičky. Si pijajú. Si pijajú. Dobre. Takže bratu? No, Miliosia, teraz je na rade môj kamarát, Ivan. Ustaj. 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 Jako všetci poznáte, ustaj. Ľubí pomaranče. Ľubí pomaranče. A ideme na to, hej? Ideme na to. Ako ja, Matancovi a jemu synovi prajem všetko dobré a veľa šťastia byla zavička, hlavne Božiu upravím. Bratec, čo mám, to dám. Ďakujem, brate. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, bol deci, chalani. Bol deci? Dáme si na záležitosť. Máme tisíc? Čistá bola, hej? Počkaj, počkaj. Miliosia, môžem vás poprosiť? Tisíc na bolo. Tisíc máme? Odpúštaj, ha?
odpustaja. Ivan. A púďa pokračuje. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700! Aleš, zaujte moju kamaráta Fabiana. Takže Fabian teraz prispieje tiež Matiasovi čáskou. Čogor, vieš, že my nie sme švakrové bratia, ja ťa trmujem brata. Milá sestra, ja prajem mám Matiasko veľa šťastia, zdravia, ale čo je najnovejšie, zdravičko, ale Bože, Bože, na mňa. Matias môj. A ide počítať? Ja ti budem počítať, že? Sakra. Sto. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, povedz do klasa. Takže tu máme 1000 eur u Fabiana. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700. Stolu po stolu a začneme teraz od brata, od Ivana, Tomáš. Nenačuj vás? Prečo? Chalana, musíme ísť. Nemá na to, alebo čo? Tyže tu bavine a šukáres. Takže Tomáš. A kam na to? A vás je morgy, morgy. Ako brat Ivanovi. Hlavne u Matiasku sa s to bachtalo tam. Kada im nech vole nikde nebe sa horiť. Ale ja si žijem. Hej. Veľa vedieť. Rovná ich. No, počítame. Čisto, oce. 100, 200, 300, 400. Vili Osia, môžem vám poprosiť o trošičku chvíľu. Hej, áno, áno, bračo, Irvo, áno. Zatiaľ tu je 400 eur. 400 zatiaľ máme, môže pokračovať Tomáš. No, poďme. 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000. 2000. Je tu mi tam čajory. Hej, čo si?
Przestaniesz, hej? Dobre. Dziękujemy bardzo pięknie. Tomasz. Matiaskowi. Matiaskowi, brat. A teraz byś się chciał... Bratowi przyspę 2000 euro. Ako Tomasz. A chcemy się przyzwać? Marika. Ludzko. Marek. To jest pan muzykant. Drugi Igor z Matuszowiec. Ale nie, drugi już jest jednotka. Już na Radzie Ligora. Także. Gdzie to mój? Polikę skończyć. Pomaly, pomaly, a spuszczcie. A kamera, pomaly, a spuszczcie. Powiedz Daciu, chcesz Daciu powiedzieć? Chcesz, da, chcesz to mu dotrzeć do Demarec. Za swoją żeną. Co? Kristo, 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 Šesto, Sedemsto, Osemsto, Devetsto, Tisíc, Tisíc sto, Tisíc dvesto, Tisíc tristo, Tisíc čtyristo, Tisíc pětsto, Tisíc šesto, Tisíc sedemsto, Tisíc osemsto. Minjar, teraz pozývame Erika, švágra Ivanového, z jeho sestrou, z Maruškou. Maruška, chcete tomu dať čo doďať? Milý Erik, Maruška. Najlepšie, aby bol zdravý, hlavná vec. Veľa šťastia, zdravia, buď ho poženaj. Ďakujeme. Tako, páči. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000. A, tu tisíc euro, kamarád. Tisíc máš. Potre, sem tu máš. Tisíc 50. Tisíc 100. Tisíc 150. Tisíc 150. Tisíc 200. Tisíc 200. Tisíc 250. Tisíc 250. Tisíc 300. Tisíc 300. Tisíc 350. Tisíc 400. 1450, 1500!
priamo. Čisto štátne. Všetko má len čisto štátne zákazky. Vladimíra Pechu, môjho kamaráta. Vlado! Není problém, bravo. Keď máme štátne zákazky a budeme sa chovať ako štátne zákazky. Chceš tomu niečo dodať, kamarát môj? Chcem dodať. Vieš čo chcem? Krstným rodičom. Veľa zdravia, veľa šťastia, veľa úspechov, veľa života, to ma teší. Žijeme. Nech sa páči, pán Vlado. Dobrá otázka. Je tak, pán Jano? Áno, presne tak, pán Becha. Ale... Dáme do nosa teraz, či potom? Dáme teraz. Dáme po udeci teraz. Ľudsko? Dáme. Vypijeme teraz na úspech krstných rodičov a najlepšieho môjho kamaráta. Ivana Pechu. Dúfam, že to bude trvať, pokiaľ budeme žiť náš život spojí. Ale Ivan. Takže Vlado, Vlado. Ale Ivan chýbal. Tak sa spomínam. Tento tu pripítok pripijam na krstných, na Ivana, na všetkých, ktorí majú rád nás. Ale ideme. Ideme do toho. A pripijeme. Ale tu kamarát. Ideme ďalej. Salama. Dáme ide pokračovať. Môžeme pokračovať, kamarát. Môžeme pokračovať. To, čo mám od srdca, to dám. Čud, čud. Ticho? Ja svoje miesta. Počúvame teraz Vladimíra Pechu, hostia. Vladimír Pecha. Vladimír Pecha. Prispieva Matiaskovi. Darom. Darom. 100, 200, 300, 400, 500. Nepáči, nepáči, nepáči. Pohode, pohode. 500, 600, 700. Ugar, 700. 800, 900. 1000! Vlado! Už! Ujepočasne!
Našo bala, ščeva. Sa nehnevaš, keď som ti povedal balo. My ťa poznáme jak bala. Vieš jak. Ščevo. Chceš tomu niečo dodať? Do srdca to mám, to dám. A Matiaško vyprávim do srdca, aj potom najlepšie, byť na zdravie a šťastie. Ideme. 50. 100. 150. 200. 250. 300. 300 euro! Vrácho! Ako ja ťa pozývam? Vrácho môj! A kam dále? Zivo brat, najstarší, prosím ťa, vyzývam ťa, poď a daj, čo máš. Si prišiel z Vlčiek, tak bol, príď. Do Švabinu. Jedna. Ali, to je Macko. Takže tu je môj brat, do svoju ženu, náš Lajko, zložte, takže, brácho. Bratňa, kde si? Bratranec, kde si? Ivan! Keba počuješ, veľa ti prajem, alebo veľa zdravia, veľa šťastia, veľa ta úspechov, hlavne božského požehnania, aby mu od začiatku od malá robil radosť. Len veľkú radosť sa mi robil tento malý Matiasko, hlavne pevného zdravia od našeho Pána Boha. Amen. Amen, malý. Amen, kady. Máka, bo nemáš. Prácho. Nemám toho srdca. Prácho, koľko máš daj. Všetko dám, budeme zo srdca. Tak poďme, počítame. 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, ešte z manku kávry. Povedz si, 900, tu mám chlapi, 900, 900. 900 tu mám. Tak chcem mu povedci. Povedci. Elektrolesky. 900. Koľko dáš ešte? Tisíc. Tisíc sto? Tisíc dvesto? Tisíc tristo? Tisíc štyristo? Tisíc päťsto? Tisíc päťsto, chalani! Ďakujem.
Co, Kirila, keď si čo robil, sa porostel? Takže teraz, by ste chceli vyzvať ako ispiel Matiaskovi pán starosta Marek Virac Maršovic. Takisto chcem poprieť veľa, veľa šťastia, zdravia, lásky a najmä Božieho požehnania pre Matej Jaska, jaké pre jeho mamu, otca a celú rodinu. Hej. Takisto mu prispiejem darom, prispôsobím sa. Sto! 200! 300! 400! 500! 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1100, 1400, 1500, 1500! Ako pán starosta, pán starosta Markusovec! Ďakujeme našemu starostovi! Privítanie, že prišiel a naše prsiny. Ďakujem za pozvanie. Miliosia, Štefan, Štefan, Girga, Girga, môžeme ťa poprosiť. Štefan, Pácen. Štefan, Štefan, Zajec. 50, 100, 150, 200, 250, 300! Už! Tak aj si jeden. Jozef! Ten môj peužar. Časka. Jozef, Jozef! Časka. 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 Avarde! Môžete poprosiť? Buňo! Štefan! Štefan! Koľko máš to? Štefan! Matiasovi. Čo mám? Bazmanec, môj zlatý. Štefan! Ho masky dnesky dávať. 100? 100? 200? 250? Už! Ok, Jano. Teda poprosíme Ferio! Ferio! Feri! Buňo! Na vačíne! Tu sa lode! Feri! Ema, takže oni sú z domu, hej? To je jedno. To je jedno, či táška. Matiasko, že beješ, koľko Marko podáš? 50. 100. 150. 200.
250, 300, 350, 400. Teraz poprosíme. Teraz poprosím Igora, našho kamaráta, o termíny. Igora. Čaj, prečo sa byť, my musíme zle ich goriť. Maj sa môj. Servus Igor, kamarát môj. Pozdravím. Celý brat som to vyskladal. Sto, 150, 200, 300, 350, 400. Tu už chalani! Igor, 450. Igor! Takže, najväčší podnikateľ, Žuňan! Čo je náš bratranec Marian? Vyzami, Marian! Takže mám niečo dodať, Marian. Ja? Ešte čas. Čiča. Všetko najlepšie. Čiča. Vedem zdravia, šťastia, rodinu, požehnania, hlavne lásky do života, pokoj, hlavne zdraví škoda. Aj to stačí. Stačí, bratranie. Čo máš na našu dobu? Sto! 200! 300! 400! 500! 600! 700! 800! 850! 900! 950! 1000! 1050! 1100! 1150! 1200! 1250! 1300! 1350! 1400! 1450! 1500! Ďakujem.
Keď môžem poprosiť, Tomáš Papu od Ruženky. O, hej, prebač, Inen. Prebač, Mirko. Miro. Zatreskajte mu, chlapci. Kubostav. Chceš tomu niečo dodať, Mirko? Tamara môj. Čo tu dávo? Ty náš rote firma im boja. Hebe sa o Maršovce. Kubostav je sero. Maršovca ve nehrte. Be putra tu kev. Kubostav jedine. Mám jeho prstieň. Á, aj to stačí. Kubostav? Keby dačo, ja ho mám, ale tu je vedúci firmy. Á, to dobre. No ideme. Bolo sa firma? 100. Dvesto. 300. 400. 500. 600. 600, tak tu máme 600. 600, to tomu vedľa pána 100. Ok, tady. Osemsto. Deväťsto. Nie, počkaj. 50 si zober. 900. 1000. 1100. 1200. 1300. 1400. 1500. 1600. 1700. 1800. 1800. 1900. 5000. Povedzi! Povedzi! Ľudská! Ale majú muka po penzínu! 2100! 2100 chalani! Či vidia? Také partoské! 2100! 2200! 2200! 2300! 2400, 2500. Tak ja pripíjame. Dva pol! 2500! No! Takže pokračujeme ďalej. Fabián, s kým pokračujeme? Teraz môžem poprosiť.
Tomáša Pechu, nášho kamaráta, Ivanov bratranca. Tomáš, papu! Miro z Markušovi. Není Miro. To je Kubo Stále. Kubo Stále. Kubo Stále. Kubo Stále. Kubo Stále. Vyka premadanej. Je v karmu kapalka. Nechce mi tam bolo. Pejte mi čiba. Tak. Čavo, čavo, Miro, čavo. Tomáško, kamarát môj, teraz sa... Mám špáky bratrencu, Savke, jelaký bratrencu. Co Marino dada? 50, 100, 150, 200 už. Môžem poprosiť o strpenia, o kľud. Irvo! Irvo! 350, 400, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000! Chalani! Teraz poprosím chlapec. Eriku. Z... Teraz je pozadu tam. S Alexom. Ale teraz by sa chceli prizvať? Na! Ale... Na bar, kúpam vlastný.
Hero, kusuš! Markušovec žije v Anglicku na štabarách. Veľký boss! Veľký boss z Anglicka! Aj, kamarát! Kamarát! No, tady tu znovu. Tak tam to učilo vodou. Ďakujem, kamarát. Stop! Počkaj, Raťa, 100! 200! 300! 400! 500, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000, 1050, 1100, 1150, 1200, 1300, 1350, 1400, 1450, 1500, 1550, 1600, 1650, 1700, 1750, 1800, 1850, 1900, 1950, 2000, 2050, 2100, 2150, 2200, 2250, 2300, 2350, 2400, 2450, 2500, 2550, 2600, 2650, 2700, 2750, 2800, 2850, 2900, 2950, 3000 kalani! Búš! Jožu, Dodo! Jožko Kozák má obchod v Jarečku v Markušovciach. S pani Dodo, môžeme vás poprosiť. Akele? Kozakovci! Aký hine? Jožo! Dodá, mi sa páči. Aký hine? Aký hine, Kozakovci? Ja viem, Jožo, že chceš tomu niečo dodať. Čau, čau, Jozef! A Dodá, kamarát náš. Chcel by som len povedať len toľko, že tie peniažky dávam tebe, ani tebe. Ja to nesem. Dávam ich Matiaskovi. My to nechceme. Ale dávam ich Matiaskovi. Aby sa chlapcovi darilo. Alebo chlapec. Obraz. Dobre? Áno, Jozef. Takže. 100! Hej! 200! 300! 400, 500, 600, 700, 800, 800, 900, 1000, 1000, Kozakovci! Ďakujem.
Krst mojho syna, mojho krica. A hlavne ďakujem mojemu švagrovi. Krstným rodičom, áno, otec. A ďakujem všetkým mojim priateľom. A všetkým môžite. Priateľom. To sú moje priateľia. Ďakujem všetkým. A dúfam, že sa zabavíme až ďakujem všetkým ešte raz. Ďakujem mojim rodičom, že ma podržali vo všetkom, čo sa tomu patrí. Ďakujem. A má slovo ešte krstný rodič. Všetko najlepšie Matiaskovi,
nech sa mu darí do života a zavolte sa až do Bieleho rana. Takže poďme na to! Krásota! Chcem sa poďakovať všetkým hostom, že prijali naše pozvanie. Chcem sa hlavne poďakovať môjmu manželovi za to, že sa o nás stará pekne a že máme také pekné detičky, za ktoré som veľmi rada. Zároveň sa chcem poďakovať môjmu otcovi, mojej mame, že ma tak vychovali, jak vychovali pekne a za ich dar. Chcem sa poďakovať aj svokrovcom za ten pekný dar a že ma držia jak dceru. Ďakujem všetkým, že ste prijali a bavte sa do Bieleho rana. Shine a beam on the land. Now give Shine on me.